Ahojte! Takže sme tu s ďalším videom a dnes sa budeme ako klasicky beta glitchiť a kecať o blbostiach, takže poďme na to. A dnes sa budeme líčiť s touto krabicou. Mne to prišlo len pred dvoma dňami z DM-ky. Veľká krabica, plná dekoratívnej kozmetiky, čiže všetko, čo tu uvidíte, viete kúpiť v DM-ke. A neviem, čo tam všetko je, takže, ale myslím si, že by to malo byť všetko na full face make-up, ak nie, tak doplníme, čo z mojej zbierky. A neviem, čo robíme na tvári, každá si namaluje, čo chce a tak ďalej. Takže, poďme na to. Ja začnem asi primerom. Tebe sme teraz robili skincare, keď ste nevideli to video zo skincare pre mladú pleť problematickú, tak si ho chodite pozrieť, dám ho dole aj do infoboxu. Takže ona má teraz čerstvo urobenú skincare, čiže už nejaký primer nepotrebuje. Ale ja si dám primer, pretože ja som si robila skincare asi dosť dávno. Takže dám si primer a v tejto krabici som mala takýto primer od NYXu, ináč v DM-ke už viete nájde stojaný NYX. My sme už teraz trošku si svočili, že čo to je zač, lebo ma to zaujímalo, že marshmallow. A ako vlastne je to klasický primer, iba voní ako marshmallow. Use alone or with foundation. Mm-hmm. Vlastne niečo hydratačné. A máme tu na od NYXu Can't Stop, Won't Stop alebo od Dermacolu Noblesse Fusion Makeup. Chceš tento Noblesse? Dobre, takže ona bude mať Noblesse a ja použijem tento od NYXu. A mám tu jednu otázku. Čo máte na pláne robiť cez prázdniny? To je zákerná otázka, lebo ja nemám prázdniny. To ja mám povedať. No povedz ty, môžeš už aj čo si robila, lebo už v podstate polka prázdniny je už za tebou. Hej, a teraz, teraz si to uvedomila, že polka prázdniny, že... No, čo máš na pláne? Ja som už išla asi dvakrát na kúpalisko s rodinou a s kamarátmi. Tento je dosť taký pigmentovaný, akože brutálne. Ale nie, vôbec, no, je strašne toto oný. Bielý je. Farba mi trošku nesadla. Hej, spozrané. ja som sa na teba pozrela, že prvo... Akože v zime bol asi dobrý, v zime bude pre mňa dobrý, ale teraz už som trošku opálenejšia, takže... Mm-hmm. A... Balíčku som mala korektor od L'Oreal Infallible More Than Concealer. Mm-hmm. Takže vyskúšaš. Ja nemám čo robiť, takže idem na ďalšiu otázku. Hovorí sestra plynule druhým jazykom? Po vietnamsky? Áno. Hej, rozumiem a viem rozprávať po vietnamsky. Na čo povedz? Čo mám povedať? Ja neviem, predstav sa. To je také... Dobre. Xin chào, tôi là Chami. Chami je moje vietnamské meno, aby ste vedeli. Takže ona vie, ja neviem. Ani slovo. Už si mala vedieť ahoj. Tak neviem ani ahoj. To je čau. Čau? Hej. Tak potom to viem, to je tu na Slovensku. Nie, čau, ale tak dole hlasom musíš. Čau. Tak dole. Musíš. Je to čau. Nie je jedno? Nie, nie je to jedno. To nebudú ti rozumieť. Prečo? Čau, mami. Čau, hovoríš, ale ten dole hlasom, že syn, čau, dole musíš hlasom, aby ti rozumeli, že to je ahoj. Balíčku som mala tento púdr od NYXu, ale nebudem ho rozbaľovať, pretože mám ešte jeden načatý, presne ten istý, čiže použijeme ten, nebudeme mať dve otvorené tie isté, čiže idem po neho. No vieš, teraz to nemusíš čiže... Zafixujem všetko, lebo tým, že máme masnú pleť, tak ten make-up je naozaj dobre zapudrovať, aby sa... nezlialo. Uh-huh. Tak ja tak myslím, že sa to potom zleje, lebo v niektorých horúčavách proste... Proste to nefunguje. Ja sa roztápam, hej. Nie to ešte, že môj Čo si myslíš, že bude po smrti? To je taká deep otázka. Hey, to je strašne deep. Myslíš ty? Ja som o tom strašne dlho rozmýšľala a sama neviem. Hej. A čo si myslíš? Bo to nevie nikto, hej, ale čo si myslíš? Tak... You reincarnate a potom budeš iný. Človek. Ja mám tiež také dve teórie. Buď nebude nič, hej, proste zomrieš a koniec. Alebo naozaj reinkarnácia, to je veľkú. Ale také, že nebičko, alebo pekličko. Alebo najprv obočie urobím. Asi potom to na koniec. Ja nechcem. Nechceš obočie? Takže ty si obočie nerobíš, ja si obočie robím, hej. A čo si ideš teraz ty robiť? Oči? Neviem.
A ja si idem urobiť obočie a ona si ide robiť bronzer, uvidím, ako to skončí. A ja budem používať od Dermacolu Eyebrow Perfector Waterproof and Vegan. Ja sa budem, že to bude príliš. No, otázka. Dáte sa so sestrou zaočkovať? Nie. Prečo nechceš očkovanie? Nechcem sa. Ja som sa dala očkovať a som živá. To je dobré. A čo si myslíš, že by si zomrela po očkovaní? Neviem, ani moji rodičia, že ani ja. Keby sa oni dali očkovať, ty by si išla tiež? By vám prinútili, takže áno. No a keby si mala slobodnú vôľu? Nie. Nechcem. Ale sa bojíš ihiel, alebo... Hej. Aha, čiže keby to bol nejaký džusik, čo vypiješ, tak by si dala, hej? Asi, hej. Vidíte, myslíte džusík vo forme vakcíny a... Aj deti by zobrali. Sa bojíš ihiel? Hm. Keď idem k doktorke, tak jedine toho sa bojím. Ale to. Mne to je jedno. Čapujte, koľko chcete, berte. Ja som chodila taký daj darovať krv. Ale potom som veľmi schudla a to musíš mať nad 50 kg. Tak potom mi už nechceli toto zobrať. A teraz som zase pribrala. V živote som toľko nevážila, čo vážim teraz. To akože... A čo? Si stále chudá. Nie som chudá, mám už tretiu bradu. Však prestaň, mám toľko iso kilo, jak ty. A nie som vyššia než ty. Si. Nie som vyššia. Koľko máš centimetrov, Eli? 162. No, ja neviem toľko. Ty nevieš, koľko máš. Ja viem. Koľko 158. Máš? Nemáš, to je zle odmerali. Ja som išla ku doktorke a to. Tak doktorka ťa zle odmerala. No určite. Ja ťa odmeram, bo vidíš, že máš viac. Však keď si vyššia na fotke, ak ja, tak ako môžeš byť nižšia? Nie som vyššia na fotke, ne. Nehádaj sa so mnou, keď mám pravdu. Dobre, čiže dala si trošičku bronzer, trošičku to chytilo farbu, výborne. A ja som si robila obočie a ideme na oči. Ok. Neutrálnejšia, pekná. Alebo potom od NYX takáto crazy ultimate shadow palette. Rainbow. Brights. Ja sa budem mlčiť asi takto, lebo keď pôjdeme do obchodu... Ok, tak aj ja pôjdem tak. To je taká viac neutrálnejšia. Hej, taká. Ďalšiu otázku. Čo vravíš na botox, rôzne výplne si za? Podstúpila by si v budúcnosti takéto zákroky? Poveď ty svoj názor, potom poviem ja. Botox a také? Uh-huh. Vieš, čo to je, nie? Hej, ja by som asi nerobila. A keby si už mala také vrásky, že veľmi? Neviem si to predstaviť. To je ešte asi skoro na niekoho mladého, kto nemá ani šajnú čo z toho vrázky. Ja osobne, tak keď to niekto má, je to jeho vec. Uh-huh. Je to jeho vec. Aj dokonca, keď sa dajú pery tak napíchať, že je to ich vec. Aj keď mne sa to osobne nepáči. Keď sa na to pozriem, nepáči sa mi to, lebo... To čumáš, najmä také, keď čumáš. Lebo takto sa dá tak jemne napíchať, že to ani nevidno, to ani nevidno, hej, že niečo tam má napíchané. To je dobré. Tak je to, keď je to také, že je to prirodzené, je to fajn. Kebyže niekto povie, že mám botox a ja to ani nevidím, tak poviem fajn. Ale... Tí, ktorí majú, že úplne že také obrovské, niektorí také... To, ja mám taký pocit, že ono už ľudia niekedy nevedia tú hranicu, kedy je to už medzi tým prirodzeným a už prehnaným. A ja by som si to nedala. Aspoň teraz tak vravím, ale ja už mám vrásky a vôbec na tým neuvažujem a som veľmi proti tomu, aby niečo sa mi tu dávalo do ksichtu. A to z jedného, nie, z viacerých dôvodov. Prvé, mne moje vrásky nevadia. A táto tu je už taká dosť hlboká, lebo je mám taký zlozvyk, že stále krčím čelo. Mm-hmm. Taký zlozvyk už z detstva a proste táto tu na vrásku už je taká hlboká. Jediné mi to vadí vtedy, keď tam make-up a sa mi tam zleje ten make-up. To je jediné také, že mi to vtedy vadí. Ale nie tak, že by som teraz išla a dávala si botox do čela. To ani netreba. Ani kyselinu, lebo tu hore ti dávajú botox a keď chceš tu na dole, tak tu ti dávajú iba kyselinu. Ani to nie. Lebo ono to vidno. Potom človek má takúto mimiku tváre, keď sa... dá hore čelo, sa by to nezvráštime také rovné a to už nie človek vie, že aha, botox. A druhá vec je to, že aj keby mi to vadilo, že teraz mám traumu, už mám vrásky, asi by som sa bála, pretože nie každému to musí sadnúť. Keby mi to až tak veľmi vadilo, to sme jej hovorili minule, tam si ofinu, zakrie mi to vrásky na čele, no problem. Yes. A je to prirodzené. Hotovo, vybavená vec. Žiaden botox netreba, dajte si ofinu. Túto takúto farbičku. Mm-hmm. Farbičku.
Tiež si to dám na celé oko. Čo? Dobre. Nemusíš opakovať po mne. Ja nebudem opakovať, mne sa tá farba nepáči. Neopakuj po mne. Túto farbu. Uh-huh. A bude možno, ty keď budeš v takom veku ako ja, možno budú nejaké iné metódy. Uh-huh. Budú vymyslieť niečo iné. Možno, však to ide jak... Kade, čo sa už dnes vymýšľa, ozaj. Takže na spodné viečko idem teraz a použijem túto farbu. Uh-huh. Ja si použijem túto, túto farbu. Kde? Vlastne túto farbu. Túto? A kde? Neviem, uvidím. Chceš použiť farbu a nevieš kde. Yes. No, ale tá paleta je ináč dobre pigmentovaná. Aj. Tak ozaj. Má aj sestra nejaké zvieratko? Ak nie, tak čo má radšej? Psa alebo mačku? Ja mám ryby a vtáčiky. A rybičky nie sú tvoje. Si to nie, máš aj v izbe. A, áno, hej, má také malé rybičky. A Mila som sa pýtala, že ako sa volajú. Ona im nedáva mená. Nepotrebujú mená. Mám aj nové. Donesol. Ale ono, keď je to taký, že miláčik, tak mal by mať. Nie je to miláčik. Meno. Použijem tú istú, ktorú som použila dole. A dám ju do ohybu, teda nad ohyb. Dám niečo trblietavé. Ja si dnes trblietky nedám. Ja pôjdem už asi priamo na linku. Idem túto farbu. Uh-huh, to je pekné. Uh-huh. Je tiež iný štetec. A kolinku použijem od Revolution Super Flick Eyeliner. To je taká ultratenká. Ty si tiež budeš robiť linku? Nie. Nie? Dobre. Lebo toto je taká skôr už pre pokročilých. No čiže máš zvieratka ryby, čo tam ešte má, máte papagáje. Hej, vtáčiky mám. Vtáčiky, tie majú mena, dúfam, že. Nemá. Oh. Majú. Tie majú, tie majú. Ale teraz má svoj oko. A volá sa Cookie. A nie po anglicky, jak to píše, ale K-U-K-I. Nejaké I. Hej, on tak je spíval, tak Cookie, Cookie. Nie? Hej, stále, hej, tam... kusa, hej. Cookie, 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 Cookie. Cookie. Hej. Potom ďalšie mám, taký zelený. Sa volá Muku. Hej, prečo? To skladí to meno Muku. Ten červený sa volá Kiki. A ten žltý sa volá Miki. Kiki, Miki. Ešte ho chýba Riki? Hej. Riki. Však máme mašku. Ty máš mašku. Ona je Rika. Rika. A máš radšej... mačičky alebo psíko? Mačičky, 100% mačičky. Mohli by ste mať doma mačičku. A ja chcem. Ale čo nedovolí. Nie? Však on má rád mačky. On má, ale mama nemá. Ja idem na riasenku. Ty čo? A ja. Ja použijem riasenku, ktorá bola v balíčku, a to je od NYX. On the Rise Volume Mascara. A jej dám vyskúšať od Maybelline Sky High, pretože táto je ospevovaná, dobrá. Mne tiež robí pekne také kuže... Tak vyskúša na svojich riasach, či ti sadne, lebo samozrejme to je individuálne, musí sadnúť. A keď ti sadne, tak potom ti kúpim takú, aby si mala tak... Niekedy zavidím tým bábam, ktoré majú krásne riasy, ešte povedia, že oni majú krátke riasy. Aj. Hovorím, ty nevieš, čo sú krátke riasy. Vážne, ty nevieš, čo sú krátke riasy. Ale ja som si všimla, že niektorí chlapci, že všetci chlapci, ktorí majú dlhé riasy a dievčatá. A im dvoje netrebáni. Ja som mala jedného spolužiaka na strednej, on mal také dlhé a tak vytočené. Som z toho hovorila, že daj mi svoje riasy. Vymením s tebou. Asi sa tešila do školy? Nie. Prečo však? To sa doma... teší do školy. Ja som mala rád do školu. Ako už by som sa tam nevrátila, ale mala som rada školu. A... no. Ale ty si divná. Dobrí študenti sa neboja chodiť do školy. Tak ja nie som dobrá študentská voda. Idem si dať bronzer. A použijem tento od Catrice. Sun Glow Matte Bronzing Powder Water Resistant. Že to je dobré na kúpalisko. Môžeš kľudne aj to. Ja som si ho kúpila už dávno a ešte ani raz som ho nepoužila. Ešte ani raz, takže premiéra. To je Real Techniques 424. Majú aj viacero. A keď bude dobrý, tak si kúpim viacero. Pretože vieš si ho dať na takúto úroveň, kde je taký viac fluffy. Potom na medium, kde je viac taký tuší. A potom ešte tak, že úplne tuhý. Interesting. Sa mi páči. Technika. Lebo ako tri v jednom. Hm. Použijem to ako kontúru, to je jedno, proste tak je farbičku. Tam... čo je veľmi taký tuhý. Asi, lebo pozri. To toto potom použij. Tu máš Blush Revolution Ultra
Calped Contour Kit Ultra Fair C01. Tak vyskúša to ti možno viac sadne. Blusher. Že máš tam aj rozjasňovač. Highlighter. Keď sa tak malinko vidíte, tak posúvaš sestre kozmetiku jednorazovo veľa, alebo jej to posielaš? Tak ani veľmi... Nemá dovolené sa veľmi majovať, takže... Ani mi nedáva. Sa snažím tak niečo prepašovať ku nej, aby mala. Aby rodičia nevideli. Ja teraz vidím toto video. My budú pozerať videa? Však ich nepustí. Ok. Ježiš, aký problém. Keď si píši ku nám, tak mi dovolila make-up. Môže dať len foundation. Takže veľmi ani nekupujem na sviatky také, lebo viem, že je to nedovolené. Zabuje to. Hej. Asi doma nepočúvaš. Hej. No, ukáž, čo si si vybrala. Som si vybrala Revolution Makeup. A Adore. A to som mala v tom adventnom kalendári, tohto ročnom, minuloročnom teda. A potom? Potom Sleek, to sa už asi nedá kúpiť tá značka. Lip VIP, Semi Matte Lipstick, Sleek. Ale ja budem používať Maybelline Superstay Matte, tú 65-ku. Ja som zvedala, že keď to skombinuješ, že jak to bude vyzerať. Tie farby sa veľačne nehodia. No veď to, že ideš experimentovať. Ale to je dobré. Experimentovať. Experiment. Možno to vyjde. Možno nie. Možno nie. O, ešte tam bola jedna otázka. Či čítaš aj ty manga? Áno, čítam, ale nie až tak veľa. Ja som čítala Demon Slayer, čo som čítala... Demon Slayer. Hej, to si tiež chcem prečítať, lebo anime nie je dokrútené. Ty si dočítala dokonca? Či to ešte nie je dokončené? Nie. Čo, Demon Slayer? Demon Slayer už je dokončené. Manga už je dokončená. Jo, tiež chcem prečítať. Som nechce čakať na anime. Však teraz už je movie. Ale dokonca. Aha, dokonca. Tak ešte není. No, to by už na mňa ak svieti. Tu sa kona, sme preexponované, takže to je čas skončiť. Čiže povedali sme na nejaké otázky, naličili sme sa, myslím si, že vyzeráme ako ľudia a nejako... trdla. Takže takto dúfam, že sa vám video páčilo, dúfam, že nebude dlhé a nudné. A tešíme sa na vás niekedy na budúce. Uvidíme, kedy prídeš, keď budeš dobrá, možno skôr. Teda počúvať rodičov, to je základ. Počúva, oni mi dovolia hoci kedy prísť. Dobre. Dobre, tak keď príde na budúce, tak niečo vymyslíme, možno jej už konečne upravíme to obočie. Len musím zistiť, ako to nakrútiť, lebo... Nebude to nuda? No, keď budeš pri tom aukať a plakať, nie, bude to nuda, budú si smiať. Wow, díky. Škoda radosť. Hej. Dobre, takže sme radi, že ste boli s nami pri tomto videu a tešíme sa na vás na budúce. Ahojte. Ahojte.